ale začínajú rozmýšľať, že na čo to auto ťahať a tiež by sme mali niečo s tou prírodou robiť a preto radšej neísť na ten jeden autobus a tú uhlíkovú stopu len menšiu, lebo aj takéto rozmýšľanie naozaj je medzi tými predplatiteľmi, tak verím, že ešte nasledujúce roky tieto zmluvy jednoducho udržíme. Takže pre tento rok sme si dali, respektíve pre budúcu sezónu, taký menej skromný cieľ, že chceme počet tých našich abonentov navýšiť, ale keby sme aj ostali pri tom istom, má to zmysel a keď to bude doplnené s tým, že si naozaj viete kúpiť jednotlivo lístok aj na ten autobus, tak je to vynikajúca vec, ktorú nemá nikto iný. A koľko autobusov túto službu, alebo koľko máte k dispozícii autobusov? Autobusy máme zatiaľ k dispozícii 3, budeme mať aj ďalej 3, ten jeden je, už má svoj vek, už je to naozaj ako deduško, hrdzavý, ale ešte funkčný, takže dúfam, že v budúci rok sa to podarí vymeniť. Aj